Poďme sa ponoriť do myšlienky, ktorá sa na prvý pohľad zdá, skoro až bezvýznamná. 100 eur. Čo to vlastne je? Suma, ktorá sa cez víkend ľahko minie na veci, ktoré si v pondelok už ani nepamätáme. Zdá sa byť príliš malá na to, aby na nej naozaj záleželo, a zároveň dosť veľká na to, aby nám chýbala. A presne tu sa všetko začína. A toto je tá hlavná otázka, však je to cesta od pocitu, že robíme niečo zbytočné, až k pochopeniu sily, ktorá sa skrýva v jednej jedinej veci, v dôslednosti a v čase. Poďme sa teda pozrieť na to, ako sa tento zdanlivo maličký krok môže časom premeniť na obrovský skok. Viete, začiatok nie je o nejakej dokonalej stratégii alebo 6-mesačnom prieskume trhu. Vôbec nie. Je to o jednoduchšom, skoro až banálnom rozhodnutí. Proste urobiť ten krok. Nastaviť si automaticky trvalý príkaz a toto je kľúčové, pretože to odstraňuje to mesačné váhanie a potom už len jednoducho vybrať nejaký fond a potvrdiť. Práve to prílišné premýšľanie je presne to, čo mnohých brzdilo minulý rok, aj ten predtým. A po tom kliknutí sa úprimne nestane nič dramatické. Účet ukazuje 100 eur, možno sa trh pohne o zlomok percenta a zrazu je z tých 100 eur 99,70 eur. Toto je ten veľký začiatok. A vôbec to nevyzerá tak, ako si to človek predstavoval. Je to pomalé a vlastne dosť nenaplňajúce. Pozrime sa na tie čísla. Po 6 mesiacoch je na účte 578 eur. No, povedzme si na rovinu, to nie je suma, ktorá mení život. Je to skôr číslo, ktoré si tak ticho existuje v aplikácii, ktorú človek kontroluje čoraz menej, lebo to už neprináša žiadne vzrušenie. Po roku? 1312 eur. Zisk 112 eur za rok odriekania? To môže pôsobiť naozaj demotivujúco. A tu je ten absolútne kľúčový bod. V prvom roku sa nedeje takmer nič s peniazmi, ale deje sa všetko s našimi návykmi. Buduje sa vlastne taký sval dôslednosti v posilnovni, kde zrkadlá ešte neukazujú žiadny viditeľný pokrok. Ten, kto to vydrží, si buduje vzťah s odloženým potešením. A toto je tá najväčšia psychologická výzva zo všetkých. Len tak pokračovať v posielaní peňazí každý jeden mesiac, aj keď výsledky sú prakticky neviditeľné. Nejde tu o lenivosť, ale o ľudskú povahu. Väčšina ľudí v tomto bode jednoducho prestane. Nedramaticky, len jeden mesiac ten príkaz neodíde, potom ďalší a návyk je preč. Dobre, poďme o kúsok ďalej v čase. Po 2 rokoch a 2 mesiacoch je zostatok na účte 3100 eur. Toto číslo už začína mať nejakú váhu. Ešte to nie je suma, ktorá by menila život, ale je to už tvar niečoho, čo predtým neexistovalo. A presne vtedy prichádza prvá skutočná skúška. Samozrejme, že klesne. To skrátka trhy robia. Prichádza korekcia, ktorá otestuje úplne všetko, čo sa doteraz vybudovalo. Ale nie finančne, otestuje to mentálne. A toto je ten šok, perfektne znázornený. Z 3100 eur je zrazu 2670. Len tak zo dňa na deň zmizlo 430 eur. Je to ten pocit, ktorý človek cíti niekde medzi žalúdkom a hrudníkom. Je to presne ten moment, kedy sa emócie snažia prevziať kontrolu. No a tu sa láme chlieb. Panika kričí, predaj to rýchlo, ale plán hovorí, pokračuj. A tak ďalších 100 eur odchádza presne podľa plánu. A čo je zaujímavé, týchto 100 eur teraz kúpi viac podielov ako pred 3 mesiacami, lebo ceny sú nižšie. To nie je dôvod na oslavu, je to len dôvod pokračovať. A presne pre pochopenie takýchto momentov vznikol tento rozbor. Ak sa vám zatiaľ páči a je užitočný, budem veľmi vďačný za každý like a odber. Pomáha to v tvorbe ďalšieho obsahu. A tu vidíme ten výsledok. O 8 mesiacov neskôr sa trh zotavil a účet je na hodnote 3900 eur. To je viac ako pred tým poklesom. Tie podiely kúpené lacnejšie počas prepadu teraz potichu znásobili svoju hodnotu. Disciplína sa jednoducho vyplatila. Tu nastáva ten zásadný psychologický posun, viete? Investor, ktorý kontroluje účet zo strachu a ten, ktorý ho kontroluje zo zvedavosti, môžu držať presne ten istý fond. Ale nemajú rovnaký zážitok a neurobia rovnaké rozhodnutia. Po prekonaní prvého poklesu sa strach mení na zvedavosť, čo prinesie budúcnosť. Presuňme sa teraz do fázy zrýchlenia. Po 10 rokoch, kedy sa vložilo 12 000 eur, je zostatok na účte približne 20 500 eur. Zisky už tvoria podstatnú časť. Len za posledný rok to portfólio zarobilo zhruba 1700 eur. To je viac než celý ročný vklad. A teraz poďme na 20. rok.
Po vložení celkovo 24 000 eur je zostatok na účte okolo 76 000 eur. Ten rozdiel medzi vkladmi a zostatkom je už viac ako dvojnásobok celej investovanej sumy. Tu už začína byť jasne vidieť ten exponenciálny rast. V treťom desaťročí sa sila zloženého úročenia prejavuje naplno. Pri celkových vkladoch 36 000 eur je hodnota účtu zhruba 227 000 eur. Ročný výnos okolo 22 700 eur teraz ďaleko presahuje ročné vklady vo výške 1200 eur. Ten stroj, ktorý sa budoval z drobákov, teraz generuje príjem blížiaci sa platu mnohých ľudí. A sme vo finále. Po 40 rokoch dôsledného posielania 100 eur mesačne, čo je celkovo 48 000 eur, je konečná suma ohromujúcich 637 000 eur. A toto je suma, ktorá skutočne mení život. A čo je na tomto pohľade naozaj fascinujúce, je tento vizuálny rozpad. Z tej obrovskej sumy tvorili vlastné vklady len maličký zlomok. Viac ako 589 000 eur nebolo zarobených prácou, vyrástli len vďaka času a odmietnutiu prestať. Tieto čísla sú síce dôležité, jasné, ale nie sú tým hlavným. To, o čom to celé v skutočnosti je tá verzia človeka, ktorá sa vybuduje, keď sa rozhodne, že malé a dôsledné kroky porazia večné čakanie na nejaký veľký a jednorazový vklad. Tie skutočné zisky sú vlastne nefinančné. Je to ten dôkaz, že stroj funguje, ak sa krmi. Je to tá identita človeka, ktorý ten stroj krmi. A táto identita má oveľa vyššiu hodnotu než akákoľvek suma na účte, pretože práve ona poháňa celý proces vpred. A toto je tá najsilnejšia myšlienka na záver. To, čo sa na konci javí ako nejaký zázrak alebo obrovské šťastie, je v skutočnosti len výsledkom tisícok malých, obyčajných a často neviditeľných rozhodnutí, ktoré sa opakovali znova a znova. Ten stroj na budovanie bohatstva nečaká na ideálnu sumu, beží na tom, čo dostane. Začína sa tu jedným jednoduchým rozhodnutím a prvým prevodom. Táto cesta je dostupná pre každého, kto sa rozhodne začať. Ak bol tento rozbor prínosný, budem veľmi rád za každý like, odber a aj komentár.